Treba overovať, či je Zem naozaj guľatá, alebo by mohla byť predsa len plochá? Generálny tajomník služobného úradu na ministerstve kultúry Lukáš Machala tento týždeň zaujal úvahou, že by to tak mohlo byť. A aj také názory by podľa neho mali mať priestor vo vysielaní najmä verejnoprávnych médií. Odborníci si z témy plochozemstva robia vcelku sofistikované žarty. Jeden vám teraz ukážeme. A je podložené, že Zem je guľatá? No nesmejte sa, ja sa vážne pýtam, je to podložené? Boli ste vo vesmíre? Vy ste neboli, ja tiež neviem. Zamýšľa sa vysoko postavený ministerský úradník, hoci si môže on aj hoci kto iný pozrieť napríklad zábery, ktoré vysiela vesmírna stanica ISS. Dobrý deň. My sa presúvame k predsedovi Slovenskej organizácie pre vesmírne aktivity, pretože na margo pochybností o guľatosti Zeme reagoval mimoriadne nadnárodným spôsobom. Sme využili jednu zo slovenských družíc, ktorú sme práve postavili a ktorá teraz lieta na obežnej dráhe okolo Zeme. No a táto družica práve v týchto chvíľach okolo celej planéty vysiela správu v preklade do slovenčiny, teda, že je to pravda, že Zem je guľatá a práve sme chceli takýmto spôsobom poukázať na tie výroky vysokého štátneho úradníka pána Machalu. Správu už zachytili aj na opačnom konci našej neplochej planéty. Máme reporty aj z Južnej Ameriky, z Japonska a podobne. Oni si to asi nespájajú s udalosťami na Slovensku, lebo ich nepoznajú, ale tak tá komunita týchto plochozemcov je rozšírená po celom svete, takže berú to s humorom. Nuž a takto vyzerá tá družica Číro slovenská a žiadna iná. Toto je samozrejme len jej model. Skutočná aj teraz obieha okolo Zeme. V akej výške sa nachádza na zemským povrchu? Okolo 500 kilometrov. Medzičasom vznikla aj čiastočne recesistická zbierka Pošlime Lukáša Machalu na obežnú dráhu. Generálny tajomník spätne vysvetľoval, že z jeho strany šlo len o hyperbolu. Nadsadil som tému, aby ľudia pochopili, že aj zdanlivo kontroverzné témy, ako je guľatosť alebo neguľatosť Zeme, by mohla byť a mala by byť súčasťou diskusie. Za šírenie konšpirácií už ale Machala čelil kritike aj v minulosti, keď pôsobil v rezorte školstva. Martina Tereková, televízia Markíza.